Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som doktor Mundy a ja vám dneska chcem dať niečo múdre, hej, mám takú potrebu z toho svojho balíka múdrosti rozdávať. A najväčšiu múdrosť na svete už som vám povedal, hej, stačí, že si napíšete do YouTube najväčšia múdrosť na svete, dzik, a máte tam proste všetky informácie k dispozícii. Takisto, hej, ak budete hľadať iné témy, tiež stačí ich napísať proste do YouTube a nájdete ich. Hej, ale jednu vec nenájdete v tých videách. A to je, že čo je základom múdrosti. No a kto by som bol ja, hej, keby som o múdrosti rozprával a nepraktikoval ju. Takže, kamaráti, kamarátky, základom múdrosti je úcta, rešpekt k pravde iných bytostí. Hej? Čiže ja preto chcem, aby ste písali komentáre, nie aby ja som sa chválil, že aký proste, proste koľko ľudí mi píše. Mne čím menej ľudí píše, tým lepšie pre mňa, hej, lebo sa môžem venovať ilustráciám. Ale je to o úcte ku vám. Hej, že ja si vás vážim. Neuveríte, pre mňa je každý fanúšik, jak keby to bol, ja neviem, moja rybička v akváriu, hej, proste starám sa o to, dávam tomu papku, teším sa, hej, keď vrti chvostíkom, keď dačo za buble zakomentuje. Proste mám z toho nekonečnú radosť, pretože si vás veľmi vážim a mám vás rád. Hej, prečo? Pretože jednoducho si vážim múdrosť, ktorá je obsiahnutá v každom z nás. Kamaráti, kamarátky, najväčšia múdrosť na svete, nájdete ju na YouTube. Toto je proste základ múdrosti.